Vítam vás u nového videa. Dneska budeme hrať na serveru MC Rybár. Minulé video sa vám veľmi páčilo, takže budeme hrať znova Fortune Towers. Ešte by som vás poprosil, aby ste mohli dať like a odber a môžeme ísť na video, aby sme mohli dať tých 50 odberateľov. Ja som s kým? Nevidím, super. Ja som... Takže ďalšia hra. Uvidíme, ako dopadne táto. Nič nevidím. A zase táto aj karamba. Pôjdeme opatrne. Nepotrebujem. Tak, pôjdem hore pomaly. No, tak nemám žiadne zbrane. Toto nechcem. Netherite, OK. Jejda. No nemám zatiaľ žiadne veci zaujímavé. Oh no. Jak... znova. Softík. A znova je táto zelená. Tu nerad vidím. Dá sa to spawn point? No áno, dá. Nemôžem spať kvôli noci. Že by sme išli do Endu? Do Endu. Zatiaľ dostávame úplne zlé veci s teammateom. Ale mám krompáč. Softík tu je. On umrel. A len či sa trafím. Ne, netrafil som sa. Vyhral som! Jej, toto si odfotím. Jak sa fotí F2? Hej. Nice, mám tu milión týchto skinov, ale to je jedno, vyhral som. Dačo, niekedy. No. Zatiaľ tu... Tak, ďalšia hra. Okamžite tu vidím, že mám aspoň nejakého teammatea. To je to zbytočné. Toto neviem, na čo mi je. Vyhrali sme. No, a my pojeme na ďalšiu hru. Tak, mapa je znova slime. Kde som to? Aha. Tak namiesto toho pôjdeme, ne Uhačeran, ale Rajčepom, to nechcem. Neviem, čo si vyberiem a tuto Bežva Fest som chcel ísť. Pôjdeme do Bežva Festu, uvidíme, aké to tam je. Bežva Fest, super. No pôjdeme prvo asi tuto. No, neviem, čo tu je, ale poďte poviem za šipkami. Oblekni.
Dobre, nechápem tomu, takže sa mám obliecť. Tak toto. Ja už som sa rád obliekol, ale ja nemôžem. Nič. Jak si mám obliecť, ma zaujíma. Vidíte? Ja sa tlačím na to, ale nemôžem. Tak pojeme tuto. No neviem, ale viete čo, pojeme ešte aj na... Ja som oblečený. Aha. A keď som oblečený, tak ako... No dobre, a teraz pojeme na... Čo? Pojeme na Igwars. Tak, no, tak ešte nepojeme na Igwars, lebo tu je nejaký Elín. A teraz neviem, čo mu robí. Menuje sa na YouTube? Nie. Když som sa spýtal, či by mohol mi dať odber a on ešte mi neodpísal. Tak odpíš, prosím. OK, počkám. Takže tento Elín mi dal odber, takže bude vo videu, jak som mu to povedal. Ak vy chcete byť v mojom videu, takže dajte like a odber a napíšte čas, kedy budem na Šerajakarivom serveru. Tak ja sa s ním ešte budem rozprávať a potom pojeme na ten Igwars.